Projekt Architekt kníh je presne ten projekt, ktorý zastrešuje multifunkčný Martin Brunsko. Je to autor, je to ghostwriter, je to scout, mentor začínajúcich aj pokročilých spisovateľov. Človek, ktorý sám si prešiel tou cestou od napísania, editovania rukopisov a doteraz spolupracuje s mnohými osobnostiami, ktoré sa rozhodli nejakým spôsobom zaznamenať to, čo dokážu, akú majú skúsenosť, a preto sa s nami bude v tomto projekte deliť tým, čo vie najlepšie, a to je, ako zhmotniť jednotlivé myšlienky a idei do niečoho takto krásneho, ako sú práve knihy. Martin, vítaj. Ďakujem. Čau. Dlho sme uvažovali nad tým, že akým spôsobom vieme odkomunikovať to, čo všetko ty robíš, a tak sme sa rozhodli, že dáme také jednotlivé rubriky k tomu, čo bude užitočné práve pre vás, ktorí ste teraz s nami, aby ste dokázali sa zorientovať nielen v knižnom trhu, ale aj tom, ako to funguje, pre koho to môže fungovať, čo v prípade nedostatku času, koľko financií možno budete potrebovať pre realizáciu vašej knihy, alebo možno, že absolútne iným spôsobom vás Martin dokáže usmerniť a byť vašim sprievodcom na ceste toho, že vy chcete zdokumentovať príbeh, svoju biografiu, čokoľvek, čo vám dáva zmysel a chcete, aby sa ostatní o tom dozvedeli. Tak veľmi v skratke som ťa predstavila ja, Martin, a ty, keď máš taký priestor sa predstaviť, kto si? Jednou vetou môžem povedať, že som človek, ktorý sa špecializuje hlavne na pomoc prvoautorom. To je to, čo ma možno najviac zaujíma a ma to najviac baví. To znamená, že veľmi rád spolupracujem s ľuďmi, ktorí ešte nikdy nenapísali svoju knihu a chceli by. Ako to celé tým pádom začína? Vznikne nápad alebo pnutie, že chcem niečo napísať. Väčšina ľudí si píše denníčky minimálne. Potom z toho vznikne možno rozvinutá téma, alebo pochopí, ktorá téma je tá zaujímavá, ktorú chce rozobrať, alebo s ktorou má skúsenosť a chce sa podeliť. A potom začína presne to pnutie, že teraz to položím na papier, napíšem, mám tzv. Rukopis alebo draft, alebo ako sa volá to prvotné, ešte absolútne neupravené, také niečo surové. Koncept, draft. A potom sa rozhodnem, že vidím v tom potenciál, myslím si, že veľa ľudí to zaujíma a chcem sa tým pádom podeliť, a teraz tzv. Ten draft a rukopis urobím s ním čo? Čo prvé by som mala urobiť ako začínajúci autor? Nemám s tým skúsenosti, len chcem túto tému posunúť ďalej. No, ak má autor toho rukopisu naozaj ambíciu byť aj autorom knižným, tak veľmi dobré je na začiatok urobiť to, že je to veľmi jednoduchá cesta zároveň, dať to niekomu prečítať. To znamená rodinný príslušník, kamarát, kamarátka, kdokoľvek, kto sa na ten text vie pozrieť aspoň trochu nezainteresovane. A samozrejme kdokoľvek, kto je schopný a ochotný povedať aj pravdu o tom texte. A ti možno demotivovať. A možno demotivovať, ale v podstate určite ľudia, ktorí hovoria pekné veci len preto, že nechcú ublížiť, povedzme tomu autorovi, tak to nie je tá správna cesta. To som tým chcel povedať. Takže nie je ani správna cesta hneď to zabaliť do obalky a elektronickou poštou poslať prvému editorovi na skontrolovanie alebo prvému skautovi, na ktorého prídeš pri browsovaní Googlom. Tak to určite nie je dobrá cesta. Dobre. A teraz, prečíta si to niekto, dá k tomu nejaké veci, pripomienky, ale ty si presvedčený, ty ako prvoautor, ty vieš, že toto je to najlepšie, je to unikátne a nikto nikdy viacej takéto nevytvorí, pretože, ako sa hovorí, že šťastie praje tomu, kto prvýkrát skúša ruletu hrať. Takže tým pádom si povie, že však to musí vystreliť, veď to je proste geniálne dielo. Ak je presvedčený o tejto geniálnosti alebo skvelom nápade, alebo že nikdy sa o tomto nepísalo, alebo nikto to nepoňal, že to je unikátne jeho autorské, tak mnoho ľudí sa aj bojí sa s tým podeliť, lebo sa boja, že teraz hoci komu pošlu, tak môže uniknúť táto skvelá ideálna myšlienka, toto geniálne dielo a potom si to niekto pod svojím menom vydá. Takže aký je ten ďalší postup, že teraz máme rukopis, prečítal si to môj brat. Povedal mi k tomu niečo, ja som uvažila, či to zapojím alebo nezapojím a ďalej. Zásadná chyba, ktorú z môjho pohľadu robia autori, je tá, že si vygooglia XY vydavateľstiev alebo proste knižných editorov a skautov a random to pošlú proste všetkým. To je to asi najhoršie, čo môže autor urobiť pre tú svoju knihu, pretože tým pravdepodobne získa akurát to, že
sa nedočkáš ani žiadneho feedbacku alebo nejaké spätnej väzby, pretože v skutočnosti to takto reálne nefunguje, alebo ak to tak funguje, ak to niekomu zafunguje, tak je to viac menej otázka náhody. A ako to funguje v skutočnom knižnom svete? Prezrať. V skutočnom knižnom svete to funguje aspoň z pohľadu mojich skúseností, že ten autor musí byť trošku, mať v sebe aj nejakého stratega a musí vedieť, že nemôže vysypať na tých ľudí niekoľko desiatok až stoviek normostrán textu, pretože tí ľudia to nemajú šancu si prečítať, pretože takýchto rukopisov tým ľuďom chodí extrémne veľa alebo veľké množstvo. Takže ešte predtým, než pošleme rukopis, je dobré nejakým spôsobom poslať mail, ktorý odprezentuje myšlienku toho rukopisu, odprezentuje filozofiu, odprezentuje potenciál, odprezentuje cieľovú skupinu, odprezentuje, by som povedal, nejakú náladu alebo nejakú kontroverznosť alebo nejaký žáner. Čiže urobiť taký trailer. Áno. Urobiť trailer svojej knihy len v písanej forme. Tak. Čiže v podstate už ponúknuť a predať samotný rukopis, aby bol zaujímavý vôbec na začiatok čítania. Potom sa toho chytí editor, ktorý si tento rukopis prejde. Ty ako človek, ktorý prechádza desiatky rukopisov za mesiac, možno, že aj viac. Čo sú pre teba také výstražné, také red flags, že toto je zlý rukopis, toto akože nemá šancu, to je zbytočné? V zásade tie červené vlajky častokrát vidím už v texte mailu. To znamená, že ja tie ako sa to prejavuje? Vlajky, červená vlajka, exclamation mark. Keď mi potenciálny autor píše absolútne superlatívy. Keď tam vidím strašne veľa egocentrizmu v tých textoch, keď tam vidím veľmi veľký podiel možno nejaké aj naivity, tak tam už si väčšinou dávam pozor. Samozrejme neznamená to, že ten rukopis alebo tú prezentáciu hodím do koša, ale je to také pravidlo, že keď ten sprievodný text v maili je príliš bombastický, tak práve vtedy to väčšinou nestojí za nič. Musím povedať tak. To je prvá veľká vlajka, takže na to teda opatrne. To je niečo, čo si okamžite všimnem. Samozrejme, potom sú veci, ktoré si všímam, ako vie autor pracovať s pozornosťou čitateľa. A tým, že ja sám mám v podstate nejakú poruchu pozornosti alebo koncentrácie, tak je to pre mňa ako keby veľmi dôležité. Zároveň aj o to jednoduchšie, že keď ten text dokáže mňa upútať alebo udržať moju pozornosť, tak vychádzam z toho, že väčšinou už potom dokáže aj bežných čitateľov zaujať, pretože ja som možno, že v tomto o niečo náročnejší práve vďaka tomu. A druhá ďalšia vec, čo si všímam, je, ako dokáže text niesť tú informáciu, tú pointu, tú myšlienku bez toho, aby sa nejakým spôsobom ten text časom nerozbil. Hej, to znamená, že keď je nejaká veľmi komplexná téma, je pomerne náročné držať úroveň tej problematiky alebo toho textu tak veľmi dlho, že sa časom nezačne rozpadať. Je to možno trošku abstraktne vysvetlené, alebo ťažko sa to vysvetľuje, ale veľmi rýchlo na to prídem, že začínajú sa tam robiť nejaké zacyklenia, začína sa vrácať späť k téme, uniká dynamika, sú veľké píky a sú veľké pády. A to je niečo, čo mi viac menej vždycky udrie do očí a čo si všímam, že nie je to úplne OK. V podstate všetko, čo robíš ty, je niečo ako architektúra samotnej knihy. V tomto prvotnom štádiu odporúčal by si, že ešte pred vytvorením tzv. Finálneho rukopisu, ktorý pôjde a bude zaslaný do určitého vydavateľstva, teda ak si to nechce autor vydávať sám, že by si jednoducho daný autor dal povedať a oslovil odborníka, povedzme človeka, mentora, človeka, ktorý má skúsenosti a hneď od začiatku pomáha navrhnúť, ako vystavať samotné dielo, že teda aby to nebolo len taký primitívny, že máme úvod, jadro, záver, nejakú kulmináciu pomedzi to, ale že už v samotnom procese, že tvoriť s niekým. To by si
videl v tom práve tento potenciál, že by sa potom vyvarovalo tomu sklamaniu, ktoré vy, možno, že naozaj, že aj máte tú silu, inšpiráciu a genialitu v sebe, ale neviete tou správnou formou, v správnom čase to doručiť správnym ľuďom. Určite, to je práve ten dôvod, prečo veľmi rád robím s prvoautormi, lebo prvoautor toto nemusí vedieť, ani si nemyslím, že sa to od neho očakáva. Keď už, ako sa hovorí, sa láme chleba a má sa prezentovať ten rukopis finálne do nejakého vydavateľstva, tak samozrejme tieto aspekty musia alebo mali by byť naplnené, aby to bolo pre vydavateľa nejakým spôsobom atraktívne. To znamená, že to, prečo je to pre mňa tak zaujímavé, je, že veľa ľudí má veľmi dobré témy, veľmi chytlavé, veľmi zaujímavé, veľmi prospešné, majú fajn príbehy alebo sa venujú veľmi zaujímavej tematike. Ale to zároveň neznamená, že ju vedia dobre odprezentovať, povedzme, aj v textovej podobe. Vedia ju možno perfektne odprezentovať cez nejaké video, cez podcast, cez Instagram, cez sociálne siete, ale keď to majú napísať, tak už to práve nefunguje tak dobre, pretože kniha je v podstate oveľa komplexnejší produkt ako podcast práve tými vrstvami, ktorými si kniha môže dovoliť prechádzať. Takže vtedy je veľmi vhodné, keď sa ten autor poradí, alebo keď sa toho autora niekto ujme, k tomu poradí a navedie. Častokrát stačí, keď je ten autor len navedený na nejakú cestičku a už si ju vie sám vystavať, alebo potom si nechá poradiť komplexnejšie a nejaký skúsený editor jednoducho tú tému vyskladá do takej podoby, aby bola vyslovene vhodná pre knižnú publikáciu. Tak v podstate knižný editor v jednej osobe aj mentor začínajúcich autorov Martin Brunsko k dispozícii v prípade, že naozaj, že chcete vy spracovať tému od začiatku tak, aby ste zbytočne neplitvali svojim časom a zverili naozaj ten svoj nápad, aby mal samotnú štruktúru a predispozíciu, pretože niekedy trh chce niečo iné. Vydavateľstvo je medzi samotným autorom, čitateľom a medzi trhom, ktorý je častokrát neúprosný a nie je jednoduchá situácia teraz preraziť, ak za sebou nemáte už nejakú teda mediálnu silu alebo nemáte svoju komunitu, ktoré by ste predstavili niečo, o čo sa zaujíma. A teraz aj samotný výber tém si niekedy povieš, veď toho je strašne veľa, že ako napríklad by sme mohli povzbudiť autorov, ktorí napríklad chcú tvoriť, ja neviem, true crime. Máme tu aj príklad jedného projektu veľkého a súčasťou ktorého je aj kniha, pokiaľ môžeš o nej aj niečo viacej povedať. Ale zároveň, že ešte dodajme k tej téme alebo k výberu tém, že teraz skôr sa upnúť na niečo, čo ľudia chcú čítať, čo počúvajú, čo je téma, alebo to môže byť téma vzťahov, toxických vzťahov, môže to byť téma výchovy rodiny a tak ďalej, že povieš si, že strašne toho veľa všade, vo všetkých formátoch, od videí po rôzne e-booky, po rôzne kurzy. Ale ako by sme mohli povzbudiť, že má to zmysel k tejto téme vytvoriť a pridať tam to svoje cestu, svoju skúsenosť, svoje videnie, filter sveta? No v podstate si to možno, že už aj povedala medzi riadkami, alebo aj napriamo, pretože dneska alebo za posledné roky jednoducho tá spoločnosť je vytváraná hlavne cez komunity, čiže je veľmi vhodné a samozrejme veľmi dobre to funguje, pokiaľ ten autor už vie pracovať s nejakým svojím publikom alebo s nejakou komunitou. Ale pokiaľ aj túto komunitu nemá a nemá to publikum, to neznamená, že nie je schopný si ho vytvoriť aj napriek tomu, že sa venuje téme, ktorá je rozoberaná už na milión iných spôsobov. A to môže potom zase k nejakej inej knihe uviesť príklad. Pretože, a to je to najzaujímavejšie na knihách a to je to najzaujímavejšie na tom celom, čo nám digitálna doba ani možno éra umelej inteligencie nikdy nezoberie, nech sa proste stane čokoľvek. To, že ľudská bytosť versus ľudská bytosť si bude vždycky vytvárať proste nejaký vzťah. To znamená, že ak tu máme povedzme 10 autorov, ktorí sa budú venovať čisto len toxickým témam vo vzťahoch, tak každý z tých 10 autorov na seba naviaže inú bytosť alebo iný typ komunity alebo iný typ publika, pretože tam budú fungovať práve tie vzťahové väzby.
To je fantastické na knihách a na autorstve, že žiadny autor sa nemusí báť toho, že nebude vedieť prispieť do tej problematiky, pretože môže ju poňať iným spôsobom, môže ju vykomunikovať iným spôsobom, môže zacieliť na inú kategóriu ľudí, na introvertov, na extrovertov, na ženskú populáciu, na mužskú populáciu, na kohokoľvek, s kým vlastne jeho prejav bude rezonovať. A to nám digitálna doba nikdy nezoberie, tento status. To je na tomto strašne super. Aj optimistické ešte máme stále nádej my ako ľudskí tvorcovia voči sile umelej inteligencie. Ja som v tomto veľký optimista. A v podstate aj ja. Poďme si niečo povedať k tomu Vražetku. V čom je táto kniha z môjho pohľadu veľmi zaujímavá, aj keď som na nej nepracoval, je práve to, s akou odvahou vydavateľ pristúpil k tejto téme, pretože keď si to človek otvorí, tak zistí, že je to viac menej komiks. A ono to znie strašne fajn a znie to strašne cool, ale v prostredí, knižnom prostredí, kde sú komiksy absolútne minoritný žáner, je to veľmi odvážny krok, by som povedal. A tu vydavateľ jednoznačne šiel do veľkého rizika, že sa tá investícia v konečnom dôsledku nevráti. A napriek tomu mi je to veľmi sympatické, že táto kniha vznikla. Aj keď samozrejme mala za sebou veľmi silnú komunitu, ale to neznamená, že je knižný projekt automaticky úspešný. Takže v tomto smere je to pre mňa veľmi výnimočný počin a ja si túto knihu veľmi vážim, že je vôbec na trhu. Krásna ukážka, ako sa dá poňať úplne inak, lebo v podstate primárny formát bol podcastový, ak sa nemýlim však. A toto je pokračovanie knižné a by ma potom zaujímali aj čísla predaja a môžeme potom sa povenovať aj číslam niektorej inej časti. To je váš dôvod, prečo dať odber Martinovmu projektu. Môžeme, prečo nie? Ako čísla z môjho pohľadu nie sú nejaká tajnosť, ako vo všeobecnosti je zaujímavé pozerať sa na čísla celkovo na slovenskom knižnom trhu. Takže buď teraz rovno, alebo ako povieš. Dáme presne takúto návnadu, že zistíme si čísla a budeme sa baviť aj o číslach napríklad, že v danej téme a s takýmto odvážnym počinom, ako sa zadarilo, že či toto komunita príjme a zoberie to ako podporu daného projektu v inom formáte a zároveň je to tiež možnosť osloviť nových ľudí, dokonca mladších ľudí, ktorí milujú komiksové formáty, čo je skrátené, možno to bude mať aj nejakú sfilmovanú verziu, takže kto vie, že ako perspektívu, lebo kniha je väčšinou základ scenára a scenár už to vedie k nejakému seriálu, ktorý je fakt, že zaujímavý koncept. Tak to som zvedavá aj ja a zároveň ty môžeš sa na to pozerať aj z pohľadu toho, že ty sám si majiteľ vydavateľstva Inspira Publishing, ktorá vydáva svoje samostatné tituly a tiež sa nejakým spôsobom špecializuješ a podporuješ určité témy, alebo aby to dávalo teda ten zmysel aj spoločenský pre teba, nielen ten teda komerčný. A keď sa pozeráš ty na to ako vydavateľ, ale pozri sa, aká krásna paleta, že, že každý jeden projekt má svojho čitateľa a každý jeden projekt mal človeka, ktorý veril tej myšlienke, že ona má zmysel a treba ju šíriť. Vieme si povedať ešte k ďalším jednotlivým knihám, ktoré tu máme, že čo to bola pre teba za výzva to poňať z toho presne pohľadu, že asi editora, možno spoluvydavateľa, možno mentora, ghostwritera, človeka, ktorý vlastne stojí v podstate za každým jedným týmto krásnym dielom. Myslím, že si to povedal veľmi dobre, pretože knihy budú podľa mňa vždycky nejakým balansom medzi tou túžbou prezentovať nejakú myšlienku, ale aj stvoriť nejaký vizuálne pekný fyzický produkt, ktorý naozaj fakt vyzerá pekne a má zmysel. A tým, aby ten projekt bol reálne ziskový. Pretože ty, keď vydáš 10 kníh, ktoré sú síce úplne super, majú umelecké spracovanie, majú perfektné texty, majú drahý papier vnútorný, ale tou svojou nákladovosťou nie sú schopné naplniť ten potenciál ekonomický, tak ten vydavateľ proste skončí jedného dňa, pretože zistí, že to musí financovať všetko z vlastného vrecka alebo jednoducho skrachuje.
Čiže v tomto smere sa pri knihách určite musia robiť nejaké kompromisy. Pred každým kompromisom stoja tie myšlienky a tie úvahy o tom, čo tá kniha dá tomu knižnému trhu a tomu čitateľovi versus to, čo vlastne prinesie tej firme do ďalšieho vydávania. Čiže samozrejme ja som si pri mnohých tituloch musel týmto prejsť a častokrát človek robí rozhodnutie, o ktorom netuší, že či bolo správne alebo nebolo správne. Poďme k jednotlivým titulom. No za mňa Eurostorky sú veľmi zaujímavý projekt aj z toho hľadiska, že tu som spolupracoval s doktorom, s urologom, kde som mal zo začiatku možno taký prirodzený rešpekt voči autorite lekárskej a tomu celkovo medicínskemu svetu. Až kým sme sa s autorom vyslovene nejakým spôsobom neoťukali a nezistil som, že pán doktor Švihra je naozaj veľmi príjemný, prívetivý človek, plný energie a plný inšpirácií. A dá sa povedať, že presne v tom duchu sa nesla aj tá spolupráca. On poslal rukopis, ktorý bol veľmi dobre pripravený, už by som povedal aj produkčne, kde sa doťahovali veľmi malé detaily, skôr možno technické veci, a tú energiu, ktorú on dáva do tej svojej práce profesionálnej a jadrovej by som povedal, tak absolútne preniesol do tejto knižky. A môžem povedať, že si myslím, že sa to absolútne odzrkadlilo aj na výsledku, pretože toto je jedna momentálne z najpredávanejších knížiek na Slovensku. Zaujímavé zobrazenie. Sú tam zaujímavé ilustrácie, ktoré tiež chcem spomenúť, pretože aj o ilustrácie sa postaral doktor, aj keď iný. A zhodou okolností tiež chirurg. Bola to veľmi zaujímavá spolupráca. Neviem, či vôbec zverejniteľné. Dobre, toto by sme mohli. To je jediné zverejnené, že viete si predstaviť urológia, nie? A je to vtipné? Je to veľmi vtipné, je to veľmi zábavné a je to zároveň aj veľmi poučné, by som povedal. Nie len pre mužov. Nielen pre mužov, Eurostorky nie sú kniha len pre mužov, Eurostorky sú kniha aj pre ženy, aj obsahovo. A myslím si, že až ma prekvapilo, ako v podstate pán doktor dokázal vytvoriť ten balans medzi odbornosťou a proste vtipnosťou. Ale myslím si, že jemu to ten život urológa aj organicky prináša tie vtipné momenty. Takže vtipné na tej knihe je úplne všetko od začiatku až do konca. No k tejto knihe asi nemám veľmi čo dodať. Pretože si ju napísal. Pretože som ju sám napísal. Takže tu určite nebudem objektívny a nebudem... Ja som ju čítala. Dobre, tak... Pozri sa, vidíš, že to je ešte taká ostrieka na vínom. Večerné čítanie. Veľmi rýchle, veľmi praktické. Ukážky toho, akým spôsobom manipulatívne techniky fungujú v komunikácii, najmä keď vám niekto volá a niečo ponúka telefonicky, ale dá sa to aplikovať vlastne na akékoľvek manipulatívne techniky mediálnej oblasti komunikácie, hociakej v práci, dokonca s rodinnými príslušníkmi a tak ďalej, že my vlastne odmala sme z môjho pohľadu určitým spôsobom manipulovaní, aby sme akože k nejakej tej poslušnosti systému, ale nejakej organizácii dokázali dospieť aj nie vždy dobrovoľne. No a tuto je veľmi krásne, sú príklady. Veľmi ma baví na tomto napríklad Martin, že prepisuješ v podstate reálnu skúsenosť človeka, ktorý na tom telefóne predával či už poistky alebo hociaké iné veci. Ale zároveň, že ako aj ten začiatok toho, že prečo k tomu prišiel, je veľmi pekný ten motív, že dokázať rodine, že za niečo stojíte a viete si zarobiť. Na druhej strane, že koľko telefonátov musíte urobiť, aby ste tisícekrát denne počuli nie a obrnili sa. Každý človek si z tohto zoberie to svoje, že vlastne sa pokúsime dvakrát a poviem, to nie je moje. A vy tam vidíte, že vlastne tá masovosť alebo to množstvo tých telefonátov prináša nakoniec nejakú tú konverziu, ktorá aj tak sa oplatí. A mne sa páči, že na konci každej jednej kapitoly je vysvetlenie, prečo to funguje. Prečo napríklad táto manipulatívna technika fungovala a krásne to vysvetľuje, že čo je mirroring, že prečo človek sa cíti nepríjemne, keď akože má povedať nie a akým spôsobom vlastne cestička je vystavaná od každého jedného slova, od 3 áno a tak ďalej. Veľmi pekné odhaľovacie moto, odhaľte tajné triky predajcov a to v podstate
kedykoľvek vy prídete do obchodu a rozhodnete sa, že si kúpite rožky takéto a značku mlieka takúto, tak to všetko je vlastne marketing, ktorý šťastie, keď nie je dobre využívaný, tak je manipulatívny. Nájdete vo všetkých super knihkupectvách. Ďakujem pekne za odprezentovanie mojej knižky. Tak tuto som čítala, ostatné som nečítala. Príbeh detektíva je čo za projekt a čím si ty prispel k tomuto projektu? V podstate príbeh detektíva je kniha o tom, ako bol chytený prvý slovenský sériový vrah Ondrej Rigo, kde hlavným vyšetrovateľom alebo detektívom, ktorý sa o to pričinil, bol pán Jozef Vachalek. A do knižnej podoby vlastne tento príbeh spracoval Pálo Knapko, ktorý k tomu pristúpil, by som podal z môjho pohľadu až na dočakávanie profesionálne a veľmi ma prekvapilo, s akou scenickosťou on dokázal vykonštruovať alebo opísať nejaké, by som povedal, momenty. Na prvé počutie môžu znieť nudne alebo nezaujímavo. Častokrát som mal pocit, že je to scenár k filmu ako kniha, čiže týmto štýlom to je zhruba aj písané. A ja som pri tejto knihe robil viac menej len mentora. Ja som pôvodne mal túto knihu editovať, lenže myslím si, že tie moje zásahy by mohli viac uškodiť ako pomôcť knihe. Skromné. A to je tiež zaujímavý pohľad editorský, ktorý ja sa snažím si uvedomiť, že ja v úlohe editora nie vždy môžem pomôcť textu, alebo nemusí byť text za každú cenu menený, len preto, že halo, ja som editor a ja to teraz zmením, lebo ty to proste nemáš dobre. Toto je veľmi pekný pohľad, ak môžem to, čo som počula, zhrnúť tak, aby som tomu aj rozumela, že toto svoje vlastné ego máš zvládnuté neskutočne dobre, že dokážeš ostať v tej pokore toho, že môže to byť aj inak a že dať tomu šancu. Toto je úžasné, pretože ja mám pocit, že častokrát si chceme prispôsobiť a dokázať to, že ja sa tým živím, toto je moje, ja som v tom lepší, tak toto bude a tak toto má šancu a že vlastne nechávaš ten priestor autorského vyjadrenia. Nie, tu fakt stalo za to nehať väčšinu vecí tak, aj keď samozrejme s autorom, s Pálom Knapkom som bol stále v kontakte, stále sme konzultovali či kapitoly, či časti, alebo celky, ale asi si stojím za tým, že bolo fajn ako do toho editorsky nezasiahnuť z môjho pohľadu. To je reálna fotka? Áno. Reálna fotka. Hon na sériového vraha Ondreja Riga. Detektívka. Takže slovenský true crime. Pozri sa, máme dva true crime tu na stole rovno. Poďme na niečo romantickejšie. No tak to neviem, či táto kniha je Je to romantické, že je to také rúžové, milé? Vyzerá veľmi romanticky. Je to napriek tomu, že som chlap, že tá kniha je rúžová a že vyzerá veľmi romanticky. Musím povedať, že to je jedna z mojich obľúbených kníh a som do veľkej miery vďačný, že som mal možnosť na tejto knihe spolupracovať, aj keď tu som mal možno, že už väčšie úlohy alebo viac som sa musel s tým popasovať. Pretože... S samotným rukopisom alebo so samotným vydaním, s ktorou tou časťou? Vieš čo, nechcem povedať, že vyslovene s rukopisom, ale je to pekný príklad tej spolupráce prvoautor, keď spolupracuje editor s prvoautorom, alebo keď ja spolupracujem s prvoautorom, kde jednoducho v tomto prípade so Zuzkou Lipovou, s autorkou, sme spoločnými silami ako keby práve utriasali ten koncept toho, pretože manuál vedomého randenia je veľmi komplexná téma, kde vôbec nie je jednoduché ju učesať do takej dynamiky, aby proste to fungovalo v knižnej podobe. Hej, to je presne to, čo sme sa bavili na začiatku, že môže to byť super podcast, môže to byť super, povedzme, Instagramový účet, ale v knižnej podobe tá knižná podoba má trošku iné pravidlá. Čiže tu sme veľa diskutovali spoločne s autorkou, veľa sme prehadzovali zľava doprava, proste menili, vyľaďovali, tunovali, až z toho vznikla táto veľmi zaujímavá knižka, ktorá je písaná a dizajnovaná pre ženy, ale odporúčam ju úplne každému mužovi, pretože sú tam o nás chlapoch strašné pravdy. Ja som sa veľmi na tom zabával. Sú strašné alebo pravdy? Veľké pravdy. Veľké pravdy. Pri mužoch ostaneme pri slovíčku veľké. Ja som sa
veľmi zabával na tom. Prečo priťahujeme nesprávnych mužov? Tak. Ale prosím vás. Veľmi zaujímavé. Budeme sa zabávať. Aj keď nechceme randiť, si to treba prečítať. Treba. Psychológia vzťahov. Áno. Je to veľmi pekne napísané. Je tam veľa pravd. Je to veľmi dobre podľa mňa spracované. A tak. A veľmi pekne navrhnutá kniha, že aj do ženskej ruky, vieš, ja si to tak testujem, že či akože viem chytiť. Keď viem chytiť, dobrá kniha. To sme trošku nadľahčili. Čo máme? Všímam si takú trošku, že rúžovo-fialovo cyklamenové ladenie. Podľa toho si vyberáš, takže podľa obalu? Nie. Súdime knihu? To je iba náhoda. Ja samozrejme, ten obal vzniká oveľa neskôr. No, môžeme sa niekedy aj o tom pobaviť. Vlastne, budem rada, že čo to je za proces, aby naozaj tá téma bola poňatá aj z ilustrácií. Dá sa povedať, že pri tejto knihe je to jedna z mojich prvých nejakých editorských projektov, kde opäť sme s Alešom ladili trošku iné veci, povedal by som ako pri Zuzke. Je jeho osobné rozprávanie alebo jeho osobná spoveď a zážitky z cestovania. A tam sú zase nejaké iné, by som povedal, pravidlá alebo veci, ktoré si ja ako editor všímam, hlavne keď ty rozprávaš svoj osobný príbeh, a ktorý sa už udial a nejakým okolnosti ťa nutia rozprávať v minulom čase. Takže tam technicky dochádza k určitým veciam, na ktoré treba asi dávať pozor a treba si ich všímať a treba ich vnímať. Takže na tomto sme s Alešom veľmi, by som povedal, vedomé pracovali a ukázal som mu zo pár príkladov alebo nejakým spôsobom ukážok, keby som to mal tak povedať, ako vyslovene pracovať práve s tým minulým časom. Ale tiež veľmi dobrá knižka, veľmi zaujímavá, veľmi inšpiratívna. Sám som si z nej zobral niekoľko cestovateľských inšpirácií, takže perfektný produkt. A to musíme dodať, že tvojim takým životným štýlom a spôsobom, ako žiješ a tvoríš alebo pracuješ, je to, že práve niekedy 3 mesiace, niekedy pol roka tráviš mimo rodného Slovenska a rád sa sem vraciaš, ale rád si užívaš aj to, že môžeš načerpať inšpiráciu aj niekde tam vonku. Takže ty si tiež taký nomad cestovateľ. Áno. Život cestovateľa bez filtrov, ktorý by si niekedy zaslúžil cenzúru. Krásne. No a máme tu posledný titul, ktorý by sme tak nechceli opomenúť. Knihu napísal Denis Kováč z mozgovej atletiky všetkým alebo veľa ľuďom. Veľmi dobre známy, veľmi populárny, veľmi výživný podcast. Tá kniha je ešte podľa mňa uletenejšia a šokujúcejšia. Veľmi dobrá spolupráca. Denis je veľmi zodpovedný človek, veľmi promptný, veľmi profesionálny, by som povedal. Takže možno táto kniha hovorí o presnom opaku, čo som teraz vymenoval. O neprofesionalite a mnohých tých ľudských vlastnostiach, ktoré možno pre sociálne správanie alebo správanie sa v prostredí s inými ľuďmi nie je vhodné, tak on má ten prístup presne opačný. Ten rukopis opäť bol veľmi dobre pripravený, riešili sme naozaj detaily, technické veci, nič podstatné. Videl som od začiatku, že má to pekne vyskladané, veľmi dobre to má usporiadané, vie presne, čo chce tým povedať. Nezachádzal do vecí, ktoré odvádzajú pozornosť čitateľa. Je to až možno príliš priame, až by som povedal brutálne niekedy, brutálne priame. Takže veľmi príjemná spolupráca, veľmi dobrá kniha a presne to aj potom vyzerá na tom trhu, že je doteraz veľmi žiadaná, hoci už sú to možno, myslím, nejaké 2 roky, čo vyšla na trh. Takže ak ste ešte o asociálnom prasati nepočuli, tak od trapného ticha ku charizmatickej primitivite. Veľmi pekné, priam oxymorony. Obálka. To je súčasť knihy. A ja, že výplatu si zabudol prevziať. Nie. Ja, že tak si nechám. Tak to počkaj, to nebudeme prezerať. Každá kniha má obálku. Áno. Pri logistike sa nestratí. Nie. Tak dobre, idem si kúpiť. Toto som nečítala, rada si to prečítam. A teraz aktuálne na čom pracuješ?
Teraz momentálne pracujem na viacerých projektoch. Z pohľadu editácie textu na jednej veľmi zaujímavej knižke, kde sme kúpili licenciu. Je to licencovaná kniha, to znamená, že autor nie je slovenský, autorky sú dve, sú z Holandska, sú to vedkyne a kniha je o telesnom tuku. Takže tam tým, že došlo, vlastne musel sa robiť preklad z pôvodného jazyka, ktorý treba nejakým spôsobom učesať, zeditovať a pripraviť pre slovenského čitateľa. Pri tej knihe sa veľa pracuje s lokalizáciou, takže to je nejakým spôsobom moja momentálna práca, plus samozrejme píšem autobiografiu jedného veľmi známeho, uznávaného človeka a ešte nemôžem o tom hovoriť logicky. Takže autobiografiu si nepíše človek sám? Autobiografiu áno a biografiu nie. Takže biografiu vám môže napísať aj niekto iný, len musíte sa s tým človekom veľa rozprávať. Tak. Skvelé. A všetko vrátanie aj nákupu práv, aj napísania biografie, nech sa páči za Martinom. Môže byť. Krásne sme to zhrnuli a dajme na záver otázku človeka, ktorý chce vojsť a vstúpiť do knižného trhu so svojou knihou. Či mám osloviť vydavateľstvo, alebo si vydať prvotinu sám, že čo získam a čo stratím? No, dalo by sa povedať, že sú to dva pomerne veľké extrémy, ktoré sú vzdialené od seba. Všetko má svoje plusy aj minusy. Isté vydavateľstvo samozrejme má obrovské plusy v tom, že je tam podpora nejakého tímu, je tam podpora ľudí, ktorí s vydávaním kníh majú reálne skúsenosti, je tam podpora editora, je tam podpora jazykového korektora. Vydavateľstvo zvyčajne má už nejaké svoje vlastné publikum, to znamená, že tam autor není vyslovene odkazaný na to, aby mal svoje publikum. Stačí, keď píše tému alebo žáner, v ktorom to vydavateľstvo alebo ten vydavateľ už to publikum má. Hej, čiže to je veľmi dobrá cesta pre autorov, ktorí povedzme nie sú mediálne známi, nie sú na sociálnych sieťach známi, ale majú zaujímavú tému alebo zaujímavý žáner, alebo žáner, ktorý dokážu zaujímavo napísať a oslovia tak vydavateľa, ktorý práve už to publikum vytvorené má. Už má tú čitateľskú bázu, už má tých čitateľov, takže to je nejaká, by som povedal, podstatná alebo najväčšia výhoda, ako prečo ísť cez vydavateľa. Samozrejme, nevýhoda sú peniažky, potenciálne, pretože tam sú nejaké náklady, sú tam nejaké rizika s tým vydaním a väčšinou ten autor, by som povedal, percentuálne ťahá za kratší koniec, aj keď je to možno veľmi zle vyjadrené, pretože keď sa zrátajú všetky tie náklady, ktoré musí do toho vydavateľ dať, tak to není vyslovene, že percentuálne ťahá za kratší koniec, ale na zmluve to vyzerá menej. Hej, samozrejme, ten autor musí byť pripravený podeliť sa s tým vydavateľom o ten úspech, by som povedal. Minimálna suma, ktorú potrebuje si človek nachystať, keď chce sám si vydať knižku. No a v prípade, že si človek chce vydať knihu sám, záleží na veľa veciach. Hrúbka, náklad, formát, vieme sa baviť o sume 1,000 eur, vieme sa baviť o sume 10 000 eur, tak aby to malo zmysel. Pretože vydať knihu je jedna vec, druhá vec je dostať ju reálne do celoštátnej distribúcie a začať aktívne robiť tej knihe marketing. To je obrovský rozdiel proti samovydávaniu a vydavateľstvám, pretože ty, keď si vydáš sama knižku a zároveň nie si verejne známy má osobnosť alebo nie si veľmi aktívna na sociálnych sieťach, musíš podstatnú časť energie a financií jednoducho investovať aj do toho marketingu, pretože tých kníh denne vychádza obrovské množstvo. Čiže tá kniha žiadna, ani či je vydaná malým, nišovým alebo veľkým vydavateľom alebo samovydavateľom, tie knihy nemajú jednoduchý život, keď sa narodia. To je ako s dieťaťom. Tak. Vydaním sa to len celé začína. Tak.
A ďakujem ti za úžasný pokec. Ja verím tomu, že vy ste s nami tu mali krásny čas a zároveň, ak chcete zistiť viacej informácií o Martinovi, o jeho činnosti, o projektoch alebo kontakt na Martina, nájdete všetko v popise. My sa vidíme pri ďalšej časti, pozrieme sa viacej možno na licenčné práva na scouting, ako funguje, čo je to vlastne, alebo kto je to vlastne ghostwriter, a takisto budeme odpovedať na vaše otázky, takže ak nejaké máte, tak posielajte ako komentáre presne pod videá a verím tomu, že budete nielen odoberať kanál, ale budete fanúšikom Martina a jeho práce, jeho ciest a jeho životného štýlu. Ďakujem ti krásne a vidíme sa s vami na budúce. Ďakujem, Tami.